Dobrý večer, vážení poslucháči, naladili ste si náš pravidelný piatkový úvahovor. Dnes budeme pokračovať v téme, v ktorej sme sa začali venovať na jar, a to sú rady, ako sa nedostať do vplyvu zla. Keďže nám zostalo množstvo vašich SMS-kových otázok nezodpovedaných, pripravili sme toto tretie pokračovanie s naším hosťom, grécko-katolíckym kňazom, exorcistom, otcom Ľuboslavom Petričkom. Veríme, že v jeho dnešných radách nájdete odpovede na vaše otázky. Počas dnešného večera sa chceme venovať aj poverám, špiritizmu, vešteniu a ďalším veciam, ktoré môžu ohroziť pokoj človeka. Dnešnú reláciu pre vás pripravili hudobný redaktor Ernie Murín, zvukový majster Robert Majdák a redaktorka Mária Čigášová. Želáme vám nerušené. Duchovný otec, my sme sa tu stretli v prvej polovici roka 2013, kedy ste nám povedali, ako sa dá tomu zlu vyhnúť, aby nevošlo do nášho života. Keď si dobre spomínam, hovorili sme o tom, že netreba ho vôbec pustiť podľa možností do našej mysle. A keď sa nám tam niečo dostane, nenechať ho cirkulovať do nekonečná, takto nás oberať o sily. Môžeme ešte aj ďalšie nejaké zásady a rady ponúknuť našim poslucháčom? Tak zároveň pozdravujem všetkých poslucháčov. Vyprosujem veľa Božích milostí a prajem zároveň príjemný večer, požehnaný večer. Zlo, vlastne dnešný moderný človek alebo postmoderný človek sa ako si viac vystavuje tomuto zlu v dnešnej dobe i tým, že je viac tých informácií, žijeme viac v informáciínom poli alebo poli informácií, v slove informácií ako v Božom slove. Lebo to Božie slovo, tie informácie zo Svätého písma, z chrámu, informácie z Evanjelia, alebo Božie slovo by nás malo viac tak chrániť pred tým informácijným poľom, ktoré dostávame, či z televízie, či z rádia, z internetu, z rôznych stretávaní sa. Viac žijeme tým ľudským slovom ako Božím slovom, aj tým sme vlastne potom viac vystavení tomu stresu. Napríklad už pri samotných rozhovoroch s ľuďmi veľakrát odpadávame od Boha tým, že vlastne púšťame do seba zlo, napríklad pri rozhovore, pri stretávaní sa na ulici, vo vlaku, v autobuse, pri nejakých stretnutiach. Veľakrát je tam ten strach, či ma tí druhí ocenia, či ma príjmu. Veľakrát naše slová hovoríme len preto, aby nás druhí ocenili, aby nás druhí prijali. Čiže je tam akýsi strach, ktorý púšťame do seba, takého ducha strachu, či ma ocenia, či si ma budú vážiť, či ma tam príjmu. A toto je vlastne už zlo. Lebo to je už temný strach, to nie je Boží strach, to je ľudský strach. I tým pádom vlastne sa pri tých rozhovoroch dostávame alebo stávame sa veľakrát, ako som počul vyjadrenie jedného exorcistu na Ukrajine, že stávame sa práve cez rozhovory už tými padlými anielmi, lebo už tam vlastne, aby ma ten druhý prijal, ja už tam sa môžem pretvarovať alebo hovoriť veci, ktoré sa tomu druhému páčia. Čiže vlastne už ako si stráca sa tam ten duch úprimnosti a prichádza viac ten duch strachu, môže tam byť duch urazenosti, alebo vlastne veľakrát sa stáva, že človek už pri samotnom rozhovore môže postaviť svoju pravdu nad iného človeka. Ja keď mám pred sebou človeka, keď som kresťan, nemal by som postaviť moju pravdu nad človeka, ktorý sa so mnou rozpráva. Veľakrát pri rozhovoroch s ľuďmi nám nie je ani tak dôležitý ten človek, čo s nami sa rozpráva, ako naša pravda. A vtedy väčšinou vznikajú hádky, alebo vznikajú nejaké také, by som povedal, nie veľmi dobré vzťahy medzi ľuďmi, lebo ja si svoju pravdu, alebo toto, čo ja chcem povedať, vážim viac ako toho človeka, ako stav duše toho človeka. Naše rozhovory by sa mali viac smerovať k dobru duchovného stavu toho človeka, ktorý so mnou rozpráva. Čiže mne by mal byť cennejší viac pokoj, stav duše tej osoby,
ktorá sa so mnou rozpráva. Už či je to manželský partner, či je to kolega v práci, či je to známy, či je to sused, či je to vlastné dieťa. Viac smerovať alebo viac si všímať stav jeho duše, než toto, čo on hovorí, alebo ako mi to hovorí, či ma uráža, či iným spôsobom mi to hovorí. Viac tam smerovať rozhovor na ten stav duše. Nie na to, ako on ma ocení, ako ma príjme, alebo čo o mne bude rozprávať. Lebo tam je už vlastne toto, že viac si vážim tú ľudskú slávu, jak tú slávu Božiu. Keď si vážim viac ľudskú slávu, strácam Božiu. Tak to platí. Aj sa vraví, že vlastne slovami možno ako pohľadiť, tak aj zraniť toho druhého človeka. Áno, je to veľká pravda, aj myslím, že aj sa zraňujeme, ľudia sa zraňujú slovami, čo mám tak skúsenosť s ľuďmi, aj z rozprávaní viem tak, že viac oni napríklad ľudia prichádzajú domov z práce, alebo prichádzajú domov z obchodu, alebo či z nejakých stretávaní sa, stretnutí, alebo z toho spoločenského života. V hlave začnú viesť taký dialog, kto mi čo povedal, či ja som komu povedal, ako bolo, ako tam, predavačka, či ma neoklamala v obchode, či tam bolo všetko tak, alebo človek začne viesť taký dialog, alebo sused, alebo kolega, či tak sa usmial, netak povedal, alebo ako ma ocenil, či ma tak urazil a tam niekto v autobuse tak sa podíval na mňa, nie tak. Čiže vlastne to sú všetko dialógy. Už ten dialóg v hlave začína zraňovať našu dušu. Začína ju robiť neslobodnou, začína ju robiť temnou, začína našu dušu robiť smutnou s tým, čo tam o mne povedali, ako ma tam ocenili. Čiže ten dialóg, ja keď ráno vstávam, ja od rána začínam niekoho hrísť, alebo začínam sa v myšlienkach hádať s niekým, ako som mu to mal povedať, alebo nie tak, alebo ako mi to on povedal. To je už modlitba do temných síl. Ja tým vlastne otrávim dušu, otrávim pocity, zabijem pocity v sebe. A tým vlastne už to slovo, to ľudské slovo, ktoré veľakrát, lebo my si viac vážime toto, čo kto o nás povie, než vlastnú dušu. My vlastnú dušu tak neceníme, jak slovo, ktoré niekto povie o nás alebo nám. Ale preto potom tie slova ľudí nás aj zraňujú. Lebo my sme ako keby tak boli viac zameraní na nich, aj naša logika je viac zameraná na to slovo iného človeka, než na naše srdce. Naša logika utiekla od srdca, ušla od srdca, ako ten marotratný syn z domu otca, lebo srdce je domom otca. Čiže naša logika nepozerá na srdce, ona pozerá viac na vonkajšie impulzy, podnety, vonkajšie cennosti. My si viac vážime vonkajšie ako vnútorné. Preto púšťame zlo do seba, preto sme aj viac zraniteľní, lebo to vonkajšie ono nemôže byť, ani nie je príčinou nášho duchovného pokoja. Ten vonkajší svet, on nie je osnovou alebo základom našej spásy. Základom našej spásy je ten vnútorný svet. Svet Boží, Božie slovo, sviatosti a ten pokoj duše. Ten pokoj duše má byť cennejší, než toto, čo kto povie. Čiže toto zranenie sa slovami. Aj Pán hovorí, kto zachová moje slovo, neuzrie smrť na veky. Ján 8.51. Kto zachová moje slovo, neuzrie duchovnú smrť na veky. My viac zachovávame slova ľudí v pamäti, ako slova Krista. Preto viac sme vystavení tej duchovnej smrti, tomu zraneniu, lebo ako si veľakrát to aj prechádza potom do takých javov, že sú také ďalšie extrémy u ľudí, keď človek je už tak nastavený na ten vonkajší svet, že jemu ten nepokoj začína chýbať. Už keď sa nemá s kým pohádať, ide vonku, aby sa s takým pohádal, alebo aby počul nejakú klebetu. Čiže vlastne on už potrebuje sa nabiť, dať čím tou energiou nepokoja, by som povedal tým duchom nepokoja. A taký človek vlastne jemu je už pokoj protivný. To je už človek, ktorý sa vlastne stáva aj protivným Bohu, lebo veľmi pekne to, aj som si aj viackrát aj sám robil takú duchovnú obnovu na ten list Rimanom 8, 6 až 13.
Telesná myšlienka je smrť, čo hovorí Pavol v liste Rimanom, a potom je tam napísané v liste Rimanom, že tí, čo žijú podľa tela, keď žijete podľa tela, zomriete, alebo tí, čo žijú podľa tela, nemôžu sa páčiť Pánovi. Žiť podľa tela, to je žiť podľa nepokoja. Keď ja vlastne, lebo tým pádom, jak som priviazaný k nejakej vonkajšej hodnote, alebo priviazaný, alebo hľadám svoj poklad skôr vo vzťahoch, nemám poklad v dobrej myšlienke, ale poklad vo vzťahoch, či poklad v slovách iných ľudí, alebo v ocenení iných ľudí. Ja tým pádom už nemôžem mať pokoj. Taký človek ani nebude nikdy pokojný. Taký človek, on postupne ochorie duševne tým, že bude stále závislý od sveta, stále závislý od toho, kto čo o mne hovorí, ako ma ocenili, a čo o mne ľudia hovoria, čo povedia. Nie ľudia ťa budú súdiť na súde, ale Boh. Skôr sa staraj, čo Boh povie. A tým pádom ja už dávam, tak ako hovorí Pán Ježiš, kde je tvoj poklad, tam je tvoje srdce. Keď je môj poklad vo vzťahoch voči mne, ako sa ku mne správajú, ako ma ocenili, ako mne hovoria, to srdce bude stále v nepokoji, stále v duchu nepokoja. A toto je už duchovná smrť, lebo nepokoj ma robí mŕtvým pred Bohom. Ja môžem aj stať pri oltári a v duši mať nepokoj, ja tam stojím už ako duchovne mŕtvý človek. Lebo ja vlastne stále či nepokojí cez hnev, či cez emóciu nejakú, či som priviazaný k nejakej hodnote, či k nejakým vzťahom tam, poza chrám, poza seba, poza srdce. Že taký človek vlastne žije už poza seba. A je to už vonkajší človek, čo Kristus hovorí, že toho vonkajška, tých vonkajší, lebo tam vlastne sa už... Prečo? Už sú tam vášne a emócie. Už tie emócie z tých vzťahov a tie vášne sa mi stali Bohom. Čiže ja už slúžim týmto veciam, lebo už ten emocionálny náboj sa stal mojou modlou. A tam je už stále nepokoj. Aj nepokoj, aj strach je tam, už tam ja vyzývam v sebe ducha strachu, ducha nepokoja, ducha smútku, že mi tú vec vezmu, že ten vzťah strátim, alebo že ma už neocenia tak, ako by som ja chcel. Čiže vlastne už tam ja sám v svojich pocitoch už necítim seba, v pocitoch už necítim Božieho ducha, ale v svojich pocitoch, čo už je duša, ja tam cítim už toho ducha strachu, ducha hnevu, ducha smútku, ducha urazenosti, čo je tak dnes veľmi rozšírený ten duch. A s tým vlastne všetkým už dýcha moja duša. Čiže moja duša sa už nasycuje tou energiou, tou energetikou tých démonov, ktorí vlastne potom aj začínajú posielať svoje myšlienky, lebo sú to vlastne duchovné a mysliace bytosti, hoď sú temné, ale tie bytosti myslia. Tie duchovné. A oni môžu potom, keď už človek je už pod ich vplyvom, začínajú aj rozmýšľať za človeka. Ako by sme mohli, otec Petričko, sa zbaviť tej závislosti? Lebo teraz je taká doba, kedy každý musí byť najperfektnejší, musí byť najlepší v práci, najlepší v rodine, najviac zarábať, najlepšie ohodnotenie mať od spoločnosti. Ako sa zbaviť tej závislosti a naozaj sa orientovať skôr na ten svoj vnútorný život? Myslím, že nám pomáha k tomu aj Božie slovo. Keď Pán hovorí, miluj blížneho ako seba samého. Je tu aj problém, ktorý tu je u nás, myslím aj v celej Európe, že človek sa musí naučiť mať rád seba samého. Naučiť sa mať rád seba samého ako dušu, ako srdce, ako osobu, čiže milovať v sebe to, čo vo mne miluje Boh. A práve, že my sme sa naučení skôr seba sami milovať za čosi. A my tu východňári hovoríme za cožka. Mám sa rád za čosi, čiže mám sa rád vtedy, keď mám nový dom, keď som kúpil nové auto, keď mám prácu, vtedy žijem, keď mám toto. Čiže my sa milujeme, človek seba samého miluje za čosi. Keď som skončil školu, teraz keď už mám miesto nejaké, a to je duševnosť, to nie je duchovnosť.
duševnosť. Čiže ja keď teraz o to prídem, ma tak neocenia, alebo strátim, alebo mi ukradnú auto, alebo strátim prácu, môže ten človek sa začínať aj nenávidieť. Začne tú nenávisť voči sebe, čiže nenávisť voči sebe niečím nahrádzať, alebo začne, či sa utieka k tomu alkoholu, či utieka sa do virtuálneho sveta, do tých veľakrát, aj tie sociálne siete, akúsi nahrádzajú, akúsi nedoľúbenosť, alebo nedoľúbenosť, alebo nedomilovanosť toho človeka z detstva. Korene to má v detstve. V detstve sme boli už tak, že teraz musíš priniesť dobrú známku, keď nemáš dobré známky, už si v rodine menej hodnotný, alebo čo ja viem, mama alebo otec povedal, že nemáš také výsledky, alebo toto nevieš urobiť, tamto, čiže toto myslím, že dosť mohli dať aj rodičia do dieťaťa, že to dieťa nezačína mať seba rád tak, ako by to malo. A myslím, že aj každý rodič by si mohol aj tak postaviť otázku, že prečo to dieťa, alebo ten dospievajúci chlapec alebo dievča sa cíti pri počítači lepšie ako so mnou. Čiže dať si aj ako rodič tú otázku, že čo mu dáva viac počítač ako rodič. Že či vlastne, lebo predsa i ten mladý človek hľadá tú lásku. A ja si myslím, že je tam tá vec, že toto ocenenie seba samého potom my hľadáme pokoj viac vo vzťahoch, v ľuďoch. Keď ja nemám dobrú myšlienku o sebe samom, keď ja nemám dobrú mienku o sebe samom, keď nemám dobrú myšlienku, ktorá by mi dokázala pozdvihnúť ducha, ktorá by mi dokázala uspokojiť srdce, ja musím tie myšlienky hľadať v počítači, v počítači, v televízore, hľadám ten pokoj v ľuďoch, aby ľudia ma mali radi. Čiže začínam hľadať toto vo svete, čo môžem nájsť iba v Bohu. Že tam musí byť aj ten hľad alebo učiť toto dieťa, keď ešte, že sa dá učiť, že ešte keď vychovávame niekoho, alebo keď už my sami nad sebou pracujeme, naučiť sa hľadať alebo mať správny vzťah aj k Bohu, aby som získal správny vzťah v sebe ako k duši. Čiže vlastne milovať seba samého, to znamená, že milovať dobro mojej duše. Keď človek sa naučí dušu svoju vážiť alebo pocity, lebo aj ťažko dakedy hovoriť tak priamo v dnešnom svete o duši, lebo veľakrát mnohí dušu vnímajú ako čosi poetické alebo abstraktné, skôr ako tak majú otcovia duchovní s tým skúsenosti, že človek vníma dušu ako niečo abstraktné, lebo to nevidno. Že radšej hovorím o pocitoch, lebo pocity to už je duša, čiže mať dobré pocity, že vážiť si pocit pokoja, pocit lásky v sebe, pocit milosrdenstva, čiže toto vlastne, čo hovoril Pán Ježiš o blaženstvách, blahoslovenstvách, pocit milosrdenstva, pocit dobroprajnosti, tvorcovia pokoja, že pocit pokoja, alebo dávať druhému miesto pre ten pokoj. Čiže ja toto, keď žijem, keď sa naučím žiť tú duchovnosť, tú teológiu blahoslavenstiev, že idem skôr za tým duchom, či vlastne už Kristov duch, ja ako si sa stávam tak chránený od sveta, od tej situácie, či od toho, či ma ocenia, či nie, lebo ja ten poklad začínam mať v sebe samom, čiže cítim, že dobro duše, dobro mojich pocitov je väčším dobrom, ako sú blaha alebo dobrá zeme. Čiže vlastne dobro mojej duše je najväčším dobrom. V hovore, ktorý vysielame z košického štúdia Rádia Lumen, hovoríme o tom, ako sa nedostať do vplyvu zla. O tejto téme sa rozprávame s grécko-katolíckym kňazom, exorcistom Ľuboslavom Petričkom. Toto, čo sme raz aj povedali, že keď ja čakám dobro od iných, strácam dobro v sebe. Čím viac ja čakám dobro, to je už pretenzia, to už duchovní otcovia na Ukrajine hovoria také slovíčko, neviem do slovenčiny, ako by sme to preložili. Pretenzia to je napríklad, keď ja čakám niečo od niekoho a ten druhý mi to nedáva. Napríklad stará mama čaká lásku od vnúkov a vnúci jej tú lásku nedávajú, alebo si ju nevšímajú, alebo ju nejak tak ľahostajne sa správajú.
Môžu tam nastať aj také emócie negatívne u tej starej mamy, alebo potom už prichádzajú také posudzovania, odsudzovania, alebo nejaké také veci. Čiže tá pretenzia, toto čakanie, to už je zlom, je to už hriechom. Hriechom je už za tým egoizmus. Už ja som nepotrebný nikomu, nikto si ma neváži, alebo nikto ma neocení. Čiže ja tam vlastne všetko, čo vo mne vyvoláva negatívnu emóciu zo vzťahu, alebo negatívnu reakciu na nejaký podnet, na nejaké správanie sa niekoho, všetky tieto veci sú už hriechom duše. Čiže naučiť sa skôr ďakovať za tých ľudí, ďakovať, že sú vo svete, hoď mi nepíšu, ďakovať za nich, dobro im želať, dobro prijať. A potom bude dobré aj tomu starému rodičovi, aj tomu vnukovi, lebo tamto starorodičovské požehnanie tiež pôsobí, tiež má silu. Čiže vlastne, lebo čím ja mám viac pretenzie na tú osobu, alebo na veriacich, že mi veriaci nedávajú toľko lásky, aby som čakal, alebo nejakej pozornosti. Čím viac ja mám pretenzie, tým ja toho človeka viac ešte oddiaľujem od seba. Aj cez ten nepokoj, lebo ako sme povedali, keď čakáš dobro, čím ja čakáš dobra od druhých, tým viac strácaš dobro v sebe. Cez ten nepokoj ešte ja sa viac vzdiaľujem tým ľuďom. Alebo tým rodinným príslušníkom, môžem povedať, o ktorých stále očakávame čosi. Čiže tam mne nejde tak o tých vnúkov, tomu starému rodičovi, ako ide mu o to správanie sa voči tomu starému rodičovi. Že on viac miluje správanie sa vnúkov, ich ocenenie, ako samých vnúkov, ako osoby, ako ľudí. Čiže on viac čaká, on tam hľadá seba samých. Keď ja hľadám seba, aby ma tí druhí milovali, už ja tam prakticky, už tam vykonávam voľu temných síl, lebo aj Pavol hovorí, že láska nehľadá seba, láska nehľadá svoje. Ja už tam prakticky vyvolávam sebe už iného ducha, nebožieho ducha. No a tá pretenzia, tá negatívna emócia, ktoré že ma tak neocenili, alebo ma tak nemajú radi doma, alebo dcera, alebo vnúčka sa nespráva tak, jak by som ja čakal. Tá emócia, ona aj vyvoláva vo mne už ducha urazenosti, ducha zla, ducha hnevu, ducha posudzovania. A tí démoni ma potom začínajú aj byť po srdci, bijú ma po žalúdku, bijú ma po ľadvinách, že potom aj telesné choroby môžu byť z toho, lebo to sú síly, to sú strašné síly. Len si predstavme, keď sme urazení, že nedokážeme sa ani usmiať, ani hlava tak nepracuje, keď sme urazení, nevieme, kde čo sme položili, čo sme napísali. Už tam človek sa ako si cítime, že tá urazenosť nás putáva, nás to robí otrokom. Čoho si otrokom toho ducha hnevu, toho ducha, to sú strašné síly, ktoré aj pôsobia, ešte hovoria otcovia, že pôsobia dokonca aj na naše bunky, že dokonca majú aj sílu meniť metabolizmus v bunkách. To sú veľké síly, keď to človek do seba ukláda rokami, že to zo seba nevymodľuje, nevyháňa, ako by sme povedali, tou modlitbou. Poznám otca napríklad duchovného na Ukrajine, on tak hovorí, že keď cíti, že už prišiel hriech, že pustil hriech do duše, ten hriech urazenosti, alebo zle zareagoval na niekoho tam, lebo tá reakcia na tú osobu, ktorá ma urazila, moja reakcia na tú osobu je strašnejšia, jak skutok toho človeka. Že duchovne oveľa strašnejšia, nebezpečnejšia je moja reakcia, jak toto, čo ten človek mi povedal. Lebo tá reakcia na toho človeka, tá reakcia tej urázenosti spôsobila smrť mojej duši. Už tam cítim, že už duša je chladná, cítim, prestala byť radosť v duši, myslím v pocitoch, pokoj. Jak chýba radosť a pokoj v pocitoch, už je tam čosi zabité vo mne. Už buď som urazený, že už tedy som apoštol iného ducha, nebožieho. A tedy viem, že otcovia tak robia, že vymodľujú napríklad, že ja viem prečítať aj 10, 20 krát 50 žalm. A tedy vlastne to aj zo svojej skúsenosti viem, keď sa modlím napríklad ten 50. žalm napríklad, aj 10-20 krát, potom cítim, kým nepríde radosť. Ale to už je radosť samej duše.
už duša sa začína radovať Bohu, tomu Božiemu duchu. To už nie je emocionálna radosť, z nejakého, pozdravu, či z nejakej SMS-ky, ale už je to radosť samej duše. Duša sa raduje, ona sa raduje u samému Bohu, tomu Božiemu duchu. Bo naša duša vyšla od Boha. Ona túží po Bohu. Keď máme malé dieťa, keď ste mali malé dieťa a teraz toto dieťa, ono sa najlepšie upokojí na rukách matky. Prišiel nejaký host, napríklad ste toho synka dali tomu hosťovi, alebo trošku chcel podržať na rukách, alebo stará mama, alebo nejaký vzdialený príbuzný, alebo susedia, a teraz toto dieťa spoznalo, že ono je na cudzích rukách, určite máte tú skúsenosť, a ono vlastne začalo plakať. A potom hneď reklamovalo, že chce tie pôvodné maminé ruky. Áno, a tak sa správa aj naša duša, no bo my našu dušu cez deň dávame všelijakým hosťom, akí vojdu do našej mysle, do vedomia, či je to host, nejaký duch hnevu, že cítime, že koľkokrát tú našu dušu zraníme cez deň. Toto vlastne aj hovorí Pán v tom podobenstve, že snáď k môjmu synovi budú mať úctu. Hovorí to podobenstve o zlých vinohradníkoch, lebo vlastne ten jeho syn, to je vlastne aj naša duša, lebo naša duša má hodnotu Božieho syna, má hodnotu jeho krvi, má hodnotu života Božieho syna. Čiže snáď k tej svojej duši budú mať úctu. A práve i toto by nás malo tak trošku motivovať, že čím ja tú dušu nasycujem, čím ju krmím, tak sa mamka stará o dieťa, čím ho nakrmi, tak aj my o tú dušu, vlastne, ktorá je tým Božím dieťaťom a ona túži po tom Bohu. Toto sú všetko veci, čo by nás mali chrániť od toho, že nebáť sa byť nedocenený, nebáť sa byť urazený, že skôr sa báť uraziť iného, nebáť sa byť, keď nás posudzujú, skôr sa bojme posúdiť iných, nebáť sa toho, že nás niekto ohovorí, skôr sa báť ohovoriť iného človeka. Nebáť sa toho, že nás posudzujú, že nás súdia, ale skôr sa báť súdiť iného človeka. Okrem toho žalmu 50, ktorý ste už spomenuli, čo všetko nám môže pomôcť, ak teda sa dobíjajú tí duchovia strachu, tí ďalší zlí duchovia vlastne do nášho vnútra, čo nám všetko môže pomôcť, keď už teda vidíme snahy? Zároveň takou, by som povedal, radou cirkevných otcov, duchovných otcov je vlastne hľadať pokoj. Lebo aj Pán Ježiš hovorí, hľadajte najprv Božie kráľovstvo a jeho spravodlivosť a ostatné to ľudské sa vám pridá. My hľadáme skôr svoju spravodlivosť, jak Božiu. Hľadať pokoj, čiže to je vlastne Božie kráľovstvo. Aj sám Spasiteľ hovorí, že Božie kráľovstvo je vnútri vás, je vo vás. Čiže hľadať pokoj v sebe. Najprv nájsť pokoj v sebe. Lebo ja len v pokoji môžem byť dobrým kňazom, len v pokoji môžem byť dobrým otcom, len v pokoji môžem byť dobrým manželom, dobrou manželkou. Vlastne hľadať pokoj v sebe, v duši, a keď je pokoj v duši, vtedy naše vedomie, náš naše vedomie viac rozlišuje tie myšlienky, ktoré sa k nám, tí hosti, ktorí sa k nám chcú dostať. Lebo keď ja žijem podľa nepokoja, keď pustím nepokoj do duše, tým pádom sa stáva to, že strácam vedomie. Naša duša stráca vedomie, lebo to vedomie už nenáleží nám. Vedomie už náleží tomu duchu nepokoja. Tedy ja sa správam jak človek, ktorému klopu na dvere, prišli hostia a on nevie, tí hostia kto sú, ale ide za nimi. Oni ho volajú a tí hostia to sú myšlienky. Ide za každou myšlienkou, ktorá príde. Už nerozoznáva dobrú myšlienku od zlej. Každej myšlienke uverí. Či je to myšlienka smútku, či je to myšlienka, ktorá potom ho dobije depresiou, alebo ho dobije nejakými smútkami, nejakými hnevami, alebo tá myšlienka ho doženie k nejakému zlému skutku, nejakému zločinu. Tam je už vedomie zaliaté emóciami, vedomie zaliaté nepokojom a taký človek vlastne ide za každou myšlienkou. To jak my sa správame, ako keby som išiel, tí hostia by prišli a povedali, poď s nami, ja ich vôbec nepoznám, tak sa správa náš ktorý strátil vedomie, strátil pozornosť. Strátil pozornosť cez nepokoj, bo náš sa najviac bojí emócií, hlavne tých negatívnych emócií. Keď príde emócia hnevu, emócia strachu, aj vidíme, že v strachu alebo v hneve povieme iné, aké sme spokojní.
Vedomie stráca tým, že už myšlienky majú moc nad dušou, nad vedomím a nevedomie nad myšlienkami. To je jak auto s tým šoférom. Auto je myšlienka a šofér je vedomie našej duše. Vedomie našej duše to je časť duše, ktorá s nami ide aj na večnosť. To je oko duše, o ktorom Pán Ježiš hovorí, ak je oko čisté, bude celé tvoje telo vo svetle. Čiže to vedomie, to oko duše, ono vlastne je jak šofér a auto je myšlienka. Šofér má ovládať auto. A je zle, keď už auto ovládá šoféra, keď už myšlienky nás ovládajú. Lebo veľakrát vlastne sa dostávame pod ten vplyv zla najviac cez myšlienky. Myšlienka, ktorá je tým mysliacim duchom. Toto, že mi viac, ja by som tam ešte tak odporúčal, čo aj odporúčajú otcovia hesychasti, aj cirkevní otcovia, atovskí otcovia, oddeľovať dušu od myšlienok. Viac si vážiť pokoj duše ako myšlienku. My si vážime viac myšlienku ako pokoj duše. My viac za myšlienkou ideme. A v pokoji duše je viac pravdy, jak v našich myšlienkach. V pokoji duše. Čiže oddeliť pokoj duše od myšlienky. Príde myšlienka, vidím, že mi prináša nepokoj, neísť za ňou. Neísť za takou myšlienku. Tá myšlienka ma môže zatiahnuť do depresie, či do nejakého hriechu. Čiže vlastne oddeľovať myšlienku od duše. Duša je stále dôležitejšia, stále cennejšia, pokoj duše, stav pocitov, ako myšlienky. Rozumný človek, on dáva väčší akcent na myšlienky. Vtedy sme rozumní, ale neznamená, že sme aj múdri. Sme duchovne múdri. Ja zdávame, že to sa učíme všetci. Ja sa to učím, takže hovorím, že viacej, bo my viac tak sme aj vychovaní, viac tak sme vyrástli v takých tých systémoch, ktoré tu boli, že viac ideme za tým, lebo vlastne si všimnime, že ideme napríklad po meste alebo ideme autom a z každého predmetu, čo vidíme, na nás ide myšlienka. A tieto myšlienky, to už podľa Pavla 8.6, Rimánom 8.6, to sú už telesné myšlienky, to sú už materiálne myšlienky, ktoré materializujú srdce, materializujú dušu. Srdce sa stáva kamenným, srdce sa stáva tvrdším. Prečo? Lebo vlastne tieto myšlienky, ktoré sú poza nás, ktoré vyšli spoza nás, podľa apoštola Pavla, ten list Rimánom 8.6, znovu opakujem, aj doporučujem k rozjímaniu nad týmto úsekom alebo odsekom tohto Božieho slova. Tieto myšlienky, oni už vlastne, to sú myšlienky, ktoré sú materiálne a ktoré už spôsobujú vášeň. Myšlienky, ktoré idú z predmetov. Ja som hovoril, že idem autom, alebo bicyklom, alebo peši po meste, alebo idem niekam a z každého predmetu, alebo osobu nejakú zbadám, z tej osoby ide myšlienka, už či dobrá, či zlá. Čiže vlastne z týchto predmetov na mňa idú myšlienky, ktoré začínajú ovládať moju dušu. Oni začínajú moju dušu robiť neslobodnou. Bo ja začínam z tých predmetov, príjmam emócie. Bude to emócia strachu, bude to emócia nejakej, ma to zachopilo, alebo vzalo ma to, alebo emócia nejakého smútku ide na mňa z tých predmetov, alebo z tých vecí, ktoré vidím napríklad z auta, alebo emócia, čiže už tam nezačínam rozmýšľať svojimi myšlienkami. Už tam ja rozmýšľam cudzími myšlienkami, jak píše Pavol, telesnými myšlienkami, ktoré môžu spôsobiť smrť mojej duši tým, že ju materializujú srdce, už tam strácam ducha pokoja, strácam tam ducha radosti v sebe. A keď tam je aj radosť, už je to radosť emocionálna, už nie je to radosť duchovná. Čiže preto je dobre mať svoje myšlienky. A moje myšlienky sú tie, ktoré slúžia srdcu. Čiže myšlienka poďakovania za to, čo vidím, ďakujem ti Bože, alebo myšlienka oslavy Boha, myšlienka dobroprajnosti tomu človeku, ktorého tam vidím z auta, alebo z vlaku, alebo keď idem, myšlienka želať dobro tomu, požehnávať týchto ľudí, ktorých vidím. Čiže vlastne už vtedy začína rozmýšľať moje vedomie, môj Už vtedy tam začínam ja rozmýšľať, že už začínam vlastne, už tá logika začína slúžiť srdcu viac. Čiže vlastne želám dobro tým ľuďom, oslavujem Boha za to, čo vidím. Svet sa stáva nástrojom oslavy Boha.
Svet ma už neubíja, ale už cez ten svet, ktorý vidím, už začínam cez ten svet oslavovať Boha. Čiže už svet sa stáva nástrojom oslavy Boha. Už nie je príčinou smrti duše, ale nástrojom oslavy Boha. To sú veľmi hlboké tie veci, o ktorých tam píše Pavol, apoštol ako znalec ľudskej duše, a píše o tom aj apoštol Jakub vo svojom liste v 3. kapitole, a hovorí o tom aj sám Pán Ježiš, keď hovorí Nikodémovi, že musíte sa narodiť zhora. Lebo myšlienka je tiež pôrod. Lebo myšlienka vo mne porodí buď radosť, alebo smútok, porodí vo mne nového človeka, lebo ja od myšlienka robí stav mojej duše. Čiže porodí vo mne dobrý stav duše, stav nového človeka. Od myšlienky sa stávam novým, lebo vlastne to úplne, aj pocity sa menia, logika sa mení, dobrá myšlienka, keď je tá myšlienka od Krista, keď je tá myšlienka z Evanielia, je myšlienka oslavy Boha, oslavy Božej Matky. Čiže vlastne to sú všetko myšlienky, ktoré vo mne rodia, nového človeka, porodia vo mne stav. Preto aj Pán Ježiš hovorí tieto veci Nikodémovi, že nečuduj sa, že som ti musel povedať, že sa musíte narodiť zhora u Jána v 3. kapitole. Lebo naše skutky sa rodia z myšlienok. Myšlienka porodí skutok. Keď mám zlé pocity, keď mám pocitov smutok, hnev, zlosť, závisť, keď je tam urazenosť, potom nemôžem robiť dobré skutky. Už moje vedomie alebo moje myšlienky už nemôžu porodiť dobro vo mne. Už ja nosím zlo v sebe. Tedy už sám sa naplňam, už tou silou zla, už som nositeľom zla, apoštolom zla, keď ja vlastne už tieto veci, alebo som už nástrojom temných síl. Už temné síly robia misiu cez mňa, či v kolektíve, či vo farnosti, či v rodine, keď ja som urazený, keď som nahnevaný, ja už som tedy nástrojom temnej síly. Čiže už potom aj tá temná sila už porodí svoje skutky tam, čiže už to nie je porod zhora. Je to, by som povedal, čosi zlé. Toto, čo aj Pán Ježiš vysvetľuje Nikodémovi. Do vplyvu zla tejto téme sa venujeme počas dnešného večera spolu s našim dnešným hosťom, grécko-katolíckym kňazom Ľuboslavom Petričkom. Reláciu sme pripravili v predstihu, nevysielame ju teda naživo, takže ak máte nejaké otázky, milí poslucháči, môžete nám ich poslať na mailovú adresu cigasova@lumen.sk a my ju zaradíme do ďalších pokračovaní relácie o tejto téme. To, čo sme doteraz povedali, otec Petričko, platí aj pre tých ľudí, ktorí nám mnohí písali, že majú aj zlé pocity, aj zlé myšlienky z toho, že napríklad sa im nedarí zohnať prácu, že niekto v ich rodine je závislý na alkohole, že sa treba vnúci nesprávajú tak, ako by mali sa správať, to sme tiež už tu spomenuli. Čiže rovnako aplikovať modlitbu a nepripúšťať si tie myšlienky do svojej mysle, rovnaký princíp by sme aj pri týchto prípadoch mohli zaujať? By som povedal, že áno. Áno, lebo viac tam toto vonkajšie, viac zdôveriť Bohu. Viac tam dať Bohu do rúk. Hľadajte najprv kráľovstvo, čiže pokoj v sebe, spravodlivosť Božiu v sebe. My tedy máme Kristov rozum, Kristov keď ospravedlňujeme každého človeka. Ospravedlňovať človeka v myšlienkach. Či je tu ten človek ďaleký, či je blízky, ospravedlňovať ho v myšlienkach, tedy ja získavam, tedy sa naplňam Božím duchom. A keď toto budem hľadať, potom veriť Bohu, že Boh mi pridá aj to materiálne, že Boh mu pomôže nájsť tú prácu, že Boh ho podrží, že nie v tej práci je život. My tak sme skôr naučení, vychovaní, že hľadať život v tom, čo vidíme. Čiže v tých veciach viditeľných. Postaviť vnútorné veci nad vonkajšie. Vnútorné veci nad vonkajšie. S tým, že viac si ceniť vnútorné dobro na tie vonkajšie dobra. A tedy podľa prísľubu Spasiteľa Boh nám pridá vtedy aj tie vonkajšie veci. Kto má, tomu sa pridá. Kto nemá, tomu sa vezme aj to, čo má. Čiže kto má tú ochotu
ochotu ísť za pokojom, ochotu hľadať viac Božiu pravdu ako svoju pravdu, viac Božiu spravodlivosť ako svoju spravodlivosť, ochotu viac hľadať pokoj v Bohu ako v ľuďoch, tomu Pán aj pridá, tomu sa aj pridá, že skúsi tak sa vrátiť do seba, aj tá nezamestnanosť, to obdobie. Sám som bol pred mnohými rokmi nezamestnaný, poznám to veľmi dobre. I to obdobie tej nezamestnanosti viac tak využiť na tú prácu nad sebou. Je to možno čas, je to určite len dočasná vec. Diabol môže nahovárať človeku, že to stále tak budeš, pozri, aký si nešťastný, pozri, ako toto, už človek uverí katechéze zlého ducha a už tam môže, vojsť do nejakých depresí, do toho. Viac tedy veriť Bohu, možno je to čas darovaný ti Bohom, aby si tedy trošku viac popracoval na sebe, viac hľadal Boha v srdci, viac hľadal Boha vo svojich myšlienkách, v živote, naučil sa možno ináč pozerať na tých ľudí a potom sám toto, čo aj hovorí pápež František, že uveriť, nestrátiť nádej, že Boh môže zmeniť tvoju situáciu. Čím viac ty počuješ Boha v sebe, v svojich pocitoch, čím tam viac cítiš Božieho ducha, tým Boh ťa viac počuje. Tým Boh viac počuje tvoje problémy, tvoje veci. Len naučiť sa počúvať Boha, lebo my v svojich pocitoch viac počúvame iného ducha. Viac počúvame ducha hnevu, ducha smútku, ducha urazenosti. Trošku žiť do pocitov viac žiť do duše. A ostatné veci Boh bude pridávať, Boh tam bude robiť, lebo tedy aj viac púšťame Boha do nášho života, do našej osobnej histórie. Keď som robila reportáž o starých ľuďoch a o opatrovateľkách, tak tie mi rozprávali napríklad, že tí starí ľudia, mnohokrát im chýba možno telefonát od blízkej osoby, od syna, od vnúčiek, že majú taký pocit, ako keby tie vzťahy, ktoré predtým bežne fungovali, keď sa ešte starali o deti a o svoje vnúča, takým vládali, zrazu ochladli. Aké máte vy skúsenosti, otec Petričko? Jasné, že v tej starobe sa človek stáva ako si citlivejším. Pravdu povediac, viac ľudia už citlivejší v tej starobe na tie vzťahy, ako na Boha napríklad, že je to možno aj prirodzené, lebo sme ľudia stále, že vlastne človek musí s tým bojovať aj v tom staršom veku, že vlastne nech si starší človek stále, nech sa utešuje tou myšlienkou, že nie je tá chyba v ňom. Nemusí byť tá chyba v ňom. Môže to byť, ale hovorím, že viac sa vyhýbať tomu smutku tej duše, alebo jak sme hovorili, tu nazvali to také neuspokojenie zo vzťahov, tá pretenzia, sme použili to ukrajinské slovíčko, ktoré vlastne môže tým, že tá negatívna emócia voči tým mojim príbuzným, keď mi nevolajú, alebo mi nepíšu, alebo ma neprídu navštíviť, že tá emócia negatívna, ktorá je zlom, ktorá môže spôsobovať smrť mojej duši, ona môže ešte viac tých príbuzných odo mňa oddiaľovať. Čiže vlastne vyhýbať sa najprv tomu, aby som sa nedával do rúk tomu duchu tej urazenosti, ktorý potom môže napadať aj to fyzické zdravie. Ale viac tam ako si, ja myslím, že to ochladenie tých vzťahov i v tej spoločnosti, taká, by som povedal, necitlivosť voči niekomu, napríklad, že to dieťa presedí aj celý deň za počítačom a pritom môže v susednej izbe ležať chorý človek a on nepôjde mu či podať pohár vody, či sa ho niečo opýtať, alebo nemusí to, môže to byť aj pri búzenstve, môže byť ten chorý aj v susedstve a nepôjdeme navštíviť, že vlastne tak pocity sú schladené, duša sa schladí, duša sa viac chladí od tých negatívnych emócií, stačí myšlienka proti blížnemu, zlé myšlienky hnevu, odsudzovania. Nehovorím, že je na vine len počítač, alebo nejaká tá vášeň, alebo tá emócia, ktorá sa nám stala modlou, lebo jasné, že i tie počítače, televízia, oni vyvolávajú väčšinou v nás duchov, ktorí sú protivní Božiemu duchovi, lebo je tam už v pocitoch nepokoj, či nejaká tá závislosť, či už je tam strácam pocitoch svetlo a cez to už všetko môže duša chládnuť. To sa stáva ako človekom v zime, napríklad v zime, keď mi skrehnú prsty, že nenosím rukavice. Keď človek príde v zime so skrehnutými rukami do miestnosti, ho je v teplej miestnosti,
v tých skrehnutých prstoch necíti život. Necíti tam. On sa dotkne niečoho, necíti dotyk. Alebo sa ho dotkne niekto doma. On cez tie skrehnuté prsty necíti ani dotyk tej blízkej osoby, hoď je to aj milovaná osoba. A takisto je to aj s dušou. Duša necíti, by som povedal, necíti seba samého ten človek. On už cez to schladenie, on viac cíti tú mŕtvotu v sebe. Napríklad, keď cítime v sebe ducha hnevu, jaké sily ja tam tedy cítim, alebo ducha neprijatia tej osoby, alebo ducha takého, by som povedal, nejakej svojej predstavy, alebo ducha svojej nenaplnenej túžby. Čiže tedy ja vlastne, keď mám v pocitoch, či urazenosť nejakú, či nejakého ducha nepokoja, ja už cez ten nepokoj v sebe, cez tú mŕtvotu, alebo cez ten, by som povedal, lebo nepokoj to je už mŕtvý pocit, ja vlastne už nemôžem cítiť toho druhého človeka, nemôžem cítiť jeho potreby, už nie som schopný cítiť ho, nie som schopný cítiť jeho zdravotný stav, jeho srdce. To takisto, keď napríklad jej manželka je rozčúlená, lebo neprišiel domov na čas práce, jedlo vychladlo zatiaľ. Ona necíti stav duše toho manžela, že on potrebuje sa porozprávať, vyrozprávať, čo bolo v práci, alebo sa opýtať, ako sa má, že tá manželka už necíti stav duše toho manželského partnera a ona tým vlastne už tam postaví svoju pravdu nad jeho dušu. Moja pravda je, že ja som navarila. Moja pravda je väčšia ako ty. Hoď by som povedal, že po Bohu nie je väčšej pravdy na zemi, ako je človek. Ten manžel alebo tá manželka, ona postaví svoju pravdu nad neho a tým pádom on sa musí podriadiť jej predstavám, ako mal prísť, že mal prísť na čas, že mal to jedlo zjesť teple, že na to dvakrát zohrievať nebude. Čiže toto sú všetko veci, z ktorých chladnú vzťahy, chladne duša. Chladne, by som povedal, cit duši, čiže pocity. Tie prsty našej duše, tam v tom človek cíti už len tú mŕtvotu v sebe, alebo necíti v sebe človek život. On sa musí dobiť dačím. Ide na dedinu, aby počul klebetu, ako sme povedali, ako si tomu človeku, on cíti tú mŕtvotu v sebe, len ju nevie definovať. Ide autom, pustí tam na plné obrátky tie decibely, lebo on, keď je ticho, on cíti tú smrť v sebe, smrť duše, ale on to potrebuje, dobiť, prehlúšiť nejakou emóciou, čiže hriechom vybývame hriech zo seba. Urazí ma niekto na ulici a prídem, zapnem si magnetofón alebo televízor, aby som tú emóciu, tú negatívnu emóciu vytlačil ďalšou emóciou. Čiže my robíme aj tým chybu, že hriech vybývame hriechom zo seba. Alebo ma niekto urazil, tak teraz to niečím zapijem, alebo nejakým tým alkoholom. Toto všetko je zlo. To je uniková cesta, ktorá vedie do smrti duše. Že dávať pozor na tieto veci. Viac ísť za človekom, že ceniť človeka. Viac ceniť jeho dušu, ceniť jeho... Ja keď slúžim človeku, slúžim pravde. Lebo človek je pravda. Ja keď slúžim človeku, slúžim Bohu. Keď dám tomu chorému napiť, alebo sa ho opýtam, ako sa má. Čiže ja tým vlastne slúžim aj Bohu. I ja sa tedy stávam sám svetlejším, lepším. Sám som bližšie k pravde. Čím som bližšie k potrebám toho človeka, ja som tedy bližšie sám k pravde, sám viac pravdu nosím v sebe. Lebo ja cez ten, jaké som vzrušený hnevom, alebo tou urazenosťou, ja strácam pravdu v sebe vtedy. Tam treba aj rozlišovať, že vlastne pravdu hovoríme vtedy, viac sme bližšie k pravde, čím sme viac v pokoji. Čím je srdce, duša spokojnejšia, tým ja aj tedy hovorím, viac som tedy bližšie k objektívnej, k Božej pravde. Keď už ja som podráždený hnevom alebo posudzovaním, tedy moja pravda už nie je Božia pravda. Keď ja kričím v hneve na niekoho, keď už môžem tedy reprezentovať viac tú pravdu z pekla, pravda z nepokoja. Čiže to vlastne, táto pravda je už skôr pravda zlého ducha.
ktorá zo mňa hovorí, keď ja kričím, keď ja som nespokojný, keď mám pretenzie voči niekomu, neuspokojenie či jeho správaním, či jeho vzťahom voči mne. Čiže vlastne ja už tam viac, by som povedal, sa vzdialujem od Kristovej pravdy vtedy. Ďalšia vec, na ktorú upozorňujú väčšinou kňazi ľudí, je satanizmus a rôzne veštenie. Niektorí to berú ako zábavku, že si ráno prečítajú nejaký horoskop. Niektorí tomu ale aj skutočne uveria. Aký je váš názor? V čom môže byť nebezpečenstvo takýchto zábaviek? Použijem aj slova otca Maretu, ktorý nás povedal, že diabol si nás zaškatulkoval podľa tých horoskopov a znamení rôznych a je to aj pravda, lebo človek si prečíta ráno horoskop a nie je to podľa jeho predstav, že vlastne dáva sa do rúk toho ducha nepokoja. On vlastne už aj také neuspokojenie, alebo by som povedal, môže sa stať aj závislý od toho. A je za tým duch nepravdy, duch nepokoja tam je, lebo už vlastne človek už nie je, toto čo som povedal na začiatku, je, že už je v poli informácií iného ducha, nie Božieho ducha. Tam už to srdce sa môže naplňať takým už aj neslobodou, lebo už mám v hlave zafixovanú tú schému toho horoskopu, alebo toho veštenia, alebo tam kto si mu povedal, že tak bude, alebo ináč bude, alebo že tam niekto zomrie z rodiny, už človek vlastne žije v strachu, žije v nepokoji, smutku. Že vidíme stále, že aké ovocie za tým je. Podľa ovocia ich spoznáte, povedal aj Spasiteľ. Čiže aj ovocie myšlienok, tých myšlienok toho, že vyvoláva to vo mne ducha neslobody. Čiže toto, keď vlastne človek stráca, lebo stráca ducha slobody, ducha pokoja v sebe a tým pádom už je to proti Bohu. Rímanom 8.13. Keď žijete podľa tela, zomriete, alebo človek, ktorý žije podľa nepokoja, nemôže sa páčiť Bohu, alebo nemôže. Keď my máme nepokoj, my sme aj neschopní byť s Bohom vtedy, lebo Boh je pokoj. Ja aj sám som protivný Bohu. Ja môžem aj poklony robiť, aj spievať v chráme, aj slúžiť, ale keď mám nepokoj v srdci, ja som protivník Bohu cez nepokoj. Na to veľmi upozorňuje apoštol Pavol v tej 8. kapitole listu Rímanom. A veštenie, čiže chcieť, čo bude dopredu, to je vlastne, už sa človek stáva neslobodným. To Boh nechce, aby sme vedeli, čo bude dopredu, lebo buď by sme sa veľmi báli, alebo by sme sa veľmi radovali, čiže tam by človek strácal akúsi vnútornú slobodu, že potom by sa človek bál, že to stráti, keď by sme dopredu vedeli, čo bude, alebo niečo pekné, lebo určite Boh má pre nás pripravené pekné veci, nádherné veci, má pre nás pripravenú spásu a to, že nám bude pomáhať. Tak keď ja dôverujem Bohu ako Otcovi, ja nepotrebujem tedy ísť za niekým, aby mi tam niekto veštil alebo tam niečo predpovedal. Hej, to je už taký skôr duch strachu, duch nepokoja, duch podozrievania niečoho. Čiže vlastne všetko toto, čo robí pocity nepokojnými už. Okrem teda toho veštenia, horoskopov, častokrát ľudia veria aj rôznym poverám. Prebehla čierna mačka, tak to už určite nešťastie bude, si myslia a podobne. Aký je váš názor na takéto rôzne povery? Toto si tak povedal, že keď vyženieš dverami vieru, na okno ti vojde povera. A veľakrát je to, myslím, s tým, že sa to ako si udomácnilo u ľudí. Mnohí tomu veria aj dnes. Myslím, že to bude aj v budúcnosti, lebo kým človek nevypracuje v sebe, nevymodlí v sebe takú silnú vieru v Boha, alebo vieru v Božiu prozreteľnosť, lebo naša logika, alebo naša viera je viac založená na úsudku, ako na dôvere voči Bohu. Viac úsudok. Je to tak, bolo to tak, nebolo to tak. Takto Pán Ježiš povedal, či to len tam kde vsunuli, či napísali, či také nosil Pán Ježiš šaty, nie také, alebo tak sa obliekal, toto povedal, toto mohli. Čiže viac až také rozoberanie, také úsudkové, by som povedal, nehľadám Boží pokoj vo Svetom písme, ale viac tam hľadám logiku, alebo nejaké historické súvislosti. A toto môže zabíjať aj vieru. Čiže viac, ja by som odporúčal našu vieru viac budovať na dôvere voči Pánovi, voči nebeskému Otcovi, ako na nejakom úsudku.
že takto bolo, netakto bolo, alebo takto robí Boh, netakto robí. My viac aj tak aj súdime niektoré Božie skutky, že niektoré veci, ktoré Boh dovolil v histórii a tak. Čiže viac tam ten úsudok u nás pracuje, ale náš úsudok, jak som povedal, neslúži Božiemu duchu. Náš úsudok, logika, logos, ako syn, obraz syna, by mal byť viac podriadený srdcu, ktoré je obrazom Otca. Ten obraz Boží, obraz Trojice by sa mal realizovať aj v nás tým spôsobom, že logika by mala byť viac podriadená pokoju, čiže pokoju srdca. Logika je dobrá vec, ale vtedy, keď slúži srdcu, keď uspokojuje pocity, keď uspokojuje srdce. Keď sme už pri tých rôznych vešteniach a podobných veciach, máme tu jednu otázku z tých predchádzajúcich našich 2 stretnutí, aby som ju prečítala. Poškriepil som sa s kolegom na otázke vyššej úrody na poli s kamienkami a kameňmi, na poli napríklad s obilím. Kamene rušia patogénne zóny, je vraj dokázané, že na poliach, kde je viac kameňov, je aj úroda vyššia. A ja z prechádzky si hocikedy donesiem pekný kamienok domov, pod posteľou mám zbierku. Priniesol som si z Izraela malý asi 0,5-kilogramový kameň, gailský, čierny okrúhly a používam ho ako ťažidlo. Ten pán poslucháč má potom 2 otázky. Prvá, či je teda v kameňoch pozitívna alebo negatívna energia a či môže to aj takto ďalej robiť. A druhá otázka sa týka pyramídy podľa vzoru Cheopsovej. Podľa neho nôž alebo žiletka sa tu naostrí a aj úroda je vraj vyššia. Aké sú tu sily? Ešte je tu taká ďalšia otázka, takže skúsime mu na to odpovedať. Ja myslím, že ten kameň, ktorý sa tvorí na duši našej, keď sa poškriepíme s niekým, pohádame, je oveľa vážnejší, strašnejší a dôležitejší, jak tie kamene, ktoré sú vonku v prírode, lebo tie kamene to je už stvorenie. To sú veci, ktoré sú už poza nás, ktoré vlastne, myslím, že sú to veci indiferentné, čiže ani dobré, ani zlé. Ja by som nepripisoval vážnosť týmto veciam, lebo aj Pán hovorí, že hľadať Božie kráľovstvo v sebe, tú energiu Svätého Ducha, čiže ja keď som naplnený Božím duchom, tým Božím pokojom, alebo keď radosť je tam v duši, radosť nie od predmetov, ale radosť z Božieho ducha. Radosť nie od toho, ako ma ocenili, ale radosť z Boha, z Božej prítomnosti alebo z Božieho pokoja, ktorý je v nás. Vtedy nepotrebujem tieto veci, či nejaké energie z kameňov, bo tam za tým môže byť i temná sila. Hovorím, že nevieme, či niekto nekonal nejaký okultizmus, alebo neviem ani ako to nazvať, ale vlastne nehľadať v týchto veciach, by som povedal, Božiu silu, lebo to je už potom sa to uskláňa k tej modloslúžbe. Čiže neodporúčal by som brať tie veci ako za Boží dar, že je to príroda, sú to stvorené veci, aj tie kamene sú na radosť, majú slúžiť človeku, nie človek slúžiť im. Aby tam, hovorím, nedošlo potom k odklonu aj vlastne, aby človek nešiel proti tomu prvému Božiemu prikázaniu, ale viac sa starať o to, že aký kameň sa veľakrát tvorí nám na duši, na srdci, keď vlastne či sa pohádame s niekým, či keď závidíme, čiže vlastne toto je pre nás, čo je v duši, toto je vážnejšie, nie to, čo je poza nás, nie i tie pyramídy. To by som povedal, že to už má taký skôr súvisť s pohanstvom. Už to nie je kresťanstvo. Takže ja by som neodporúčal, lebo i skúsenosti, čo boli s ľuďmi, že praktikovali tieto veci, tak nebolo potom dobré ovocie z toho celkové. Čiže ja nemôžem úrodu poľa postaviť nad dobro duše. Nemôžem úrodu poľa postaviť nad môj vzťah s Bohom. Čiže ja teraz, aby som mal dobrú úrodu, tak budem teraz, čo ja viem, vzývať temné síly, alebo sa obrácať, alebo sa vrácať do doby, lebo veľakrát kritizujú cirkev, že sa vrátia do stredoveku, nie? No ale že my sa vraciame do doby kamennej, alebo do doby jaskinej, keď človek, ten jaskinný človek, ten starý Adam, on vlastne vzýval tie síly, aby mal dobrý lov, nie? Alebo
alebo tam, čo ja viem, počítal hviezdy, alebo zýval tých nejakých duchov pralesov, alebo nejakých duchov jaskinných, alebo duchov tých stromov, aby sa mu darilo, aby toto, čiže vlastne vidíme, že postmoderný človek sa vracia k týmto praktikám a to je fakt návrat do doby kamennej, čiže to je návrat do tých pohanských náboženstiev. Hovorím so všetkou úctou, lebo veľa ľudí má dnes s tým problém, aj veľa vzdelaných ľudí, lebo človek dáva aj v dnešnej dobe väčšiu cenu vonkajším veciam, jak vnútorným. Ja si viac vážim vzťahy napríklad ako pokoj duše. To už nie je kresťanské, to už nie je dobré. Čiže vlastne kresťanstvo je taký aj ťažké, je nádherné, ale aj ťažké s tým, že je pre nás stále takou výzvou vrátiť sa do srdca, do seba, do duše. Kresťanstvo je aj istým spôsobom myslenia v tých vecí, že vlastne viac sa podobať Kristovi v tom myslení, viac brať jeho myšlienky a tak ďalej. Čiže, lebo tam už, keď ja sa opieram o tie veci, o tie pyramídky alebo o tie nejaké kamene, čiže tam už za tým je skôr duch strachu. Že čo bude, ako bude, či o tú úrodu neprídem, či sa mi bude dáriť v tých alebo v iných veciach. Hovoríme s grécko-katolíckym kňazom, exorcistom Ľuboslavom Petričkom na tému, ako sa nedostať do vplyvu zla. Dosť veľa otázok je tu aj vo vzťahu k zosnulým osobám. Napríklad, ak som dala šaty po zosnulej osobe človeku, ktorý sa zaoberá špiritizmom, môže zosnulej osobe ublížiť? Človek, ktorý sa zaoberá špiritizmom, myslím, že ten človek viac škodí svojej duši vlastnej, aj som povedal, že aj ohrozuje svoju spásu. Viac on nemá moc škodiť zosnulým nejak, myslím, by som povedal priamo, alebo nejakými praktikami. A vlastne ja si skôr myslím, aj čo ja mám skúsenosti s ľuďmi, z práce s ľuďmi, je viac tak, že on keď pýta veci po zosnulom, viac chce škodiť živým ľuďom, tým, ktorí žijú v jeho okolí, alebo nejakým spôsobom boli také prípady, keď sme museli riešiť takú vec vlastne, že vymodľovať to tam u tých, že bolo škodené cez mágiu. Ale to už hovorím, by som to nazval skôr čiernou mágiou, alebo už takým ťažkým špiritizmom, že tam priamo zosnulému nie. Skôr si myslím, že chce poškodiť možno aj práve tej rodine, od ktorej si tieto šaty vypýtal. Bol taký prípad, že potom boli tam dosť veľké problémy, kým sa to neriešilo tým spôsobom duchovným, modlitbami, liturgiami, že nakoniec to pôsobenie tých síl zostalo. Lebo tam v špiritizme väčšinou sa vyvoláva tam ma nejde o priame vyvolanie zosnulých, veľakrát sa vyvoláva duch temný. Veľakrát, že tam už taký človek, tam už je taká skôr spolupráca s démonom v tom špiritizme, že tam to je veľmi podľa mňa nebezpečná hra, lebo sám taký človek potom môže byť alebo dávať sa do rúk tým temným silám. Hovorím, to už je aj zrieknutie sa Kristovho ducha vlastne. To je už aj také prestúpenie proti prvému Božiemu prikázaniu. Oslúžiť liturgiu a modliť sa za nich viac, myslieť dobre o nich, požehnávať ich môžeme v myšlienkach pokojom, Pane, požehnaj mojich zosnulých príbuzných alebo zosnulého príbuzného svojim pokojom, svojou radosťou ho požehnaj, Pane. A ja verím, že to požehnanie sa prenáša na nich a im to dáva oveľa väčší pokoj, oveľa je to väčší úžitok pre nich, ako keby sme ich vyrušovali nejakým vyvolávaním alebo privolávaním alebo nejakými inými javmi. Sú javy, pravda, ktoré Boh dovoľuje, že môže sa objaviť duša z očistca alebo duša, ktorá prosí o modlitby, zosnulý človek. Je taká zásada, čo hovoria otcovia niektorí, že nebáť sa. Hlavná vec sa nebáť pri takých napríklad javoch, lebo veľakrát volajú ľudia, to už odbočím, hovorím, čo nie že špiritizmom alebo nejakým vyvolávaním, ale majú nejaké problémy so zosnulými, alebo sa im snívajú často, alebo ich nejako vyrušujú, alebo vidia zosnulých. Mal som tiež nedávno prípad jednej pani, ktorá vidí dvoch zosnulých svojich synov, ktorí, staršia pani, tí synovia zomreli už tak okolo 50-ky. I by som povedal, že vlastne tam je stále
jav toho pokoja. Že nie tak to je dôležité, čo ona vidí, ale dôležité je, že v akom stave to človek prijíma. A čím viac tá duša bude pokojnejšia, tým myslím, že aj tie videnia, alebo vyrušovania, alebo ako nazvať, tie javy odídu potom. Lebo vlastne ono všetko môže byť vyvolané tými emóciami silnými. Sme ľudia, nedá sa to jednoducho, i ten materinský cit tam je, že nedá sa to jednoducho vymazať. Či je to strata dieťaťa, či strata iného príbuzného, či rodiča, či bráta, sestry. Stále je tam i to naše ľudské, to naše emocionálne, čo môže aj tomu zosnulému dávať nepokoj istý. A keď Boh dovoľuje aj takéto javy, určite Boh chce ukázať, že v akom stave sú tie duše, alebo čo robí nepokoj s našimi dušami. Jednoducho nikdy sa nebáť ľudí z druhého sveta. Oni žijú, paralelne žijú s nami, žijú v duchovnom svete, len nie je žiadúce a nie je potrebné nejaké kontakty vytvárať s nimi, nejaké dialógy, rozhovory, privolávania si ich, alebo, jak hovorí Sväté písmo, nepýtať sa mŕtvych na pravdu, jak hovorí Boh v Deuteronomiu. Čiže stále tam ďakovať za nich a tedy prichádza pokoj do našej duše, prichádza pokoj aj k ním, ďakovať, že tu boli, ďakovať, že sme s nimi mohli stráviť istú časť nášho života, že nás čaká s nimi tá večnosť, ďakovať za nich, ďakovať, že sme mohli pociťovať k ním lásku, že sme im mohli nejak pomôcť, či nejak ich potešiť a i zároveň ich môžeme aj potešovať tou našou modlitbou, liturgiou, ďakovaním za ním, požehnávať ich myšlienkach, láskou a pokojom. Čiže toto ja myslím, že je taká veľká služba našim zosnulým. Doporučujem potom ľuďom, čo majú problém s vyrušovaním zosnulých, že viac tam potom pracovať na sebe, na svojej duši, aby nebol v duši strach. Lebo napríklad niektorí hovoria, že cítia prítomnosť zosnulého, či nejaké búchanie alebo nejaké kroky. Veľakrát sa aj takto prezentujú nejaké takéto javy a tam ja hovorím viac tam pracovať na sebe, čítať Sväté písmo, modliť sa za toho zosnulého, čiže vymodľovať zo seba strach, uspokojiť svoju dušu, aby bol v duši pokoj a potom on sa uspokojí aj ten zosnulý. Lebo myslím, že každá tá duša hľadá pokoj. Pokoj je tým, lebo pokoj je, pre zosnulého pokoj je život. Čiže duša žije vtedy, keď má pokoj, lebo on v pokoji môže nájsť Boha. Stretla som sa už aj s tým, že treba ľudia po pohrebe svojho blízkeho príbuzného, že sa obávali, že čo keď príde, alebo bude ma strašiť, dokonca aj s takým názorom som sa stretla. Čo by sme im na to povedali? Sú to myšlienky, ktoré sú skôr už posielané, alebo navíjané, alebo sú to myšlienky, ktoré môžu byť prakticky, lebo keď tam je už ten strach. Otcovia exorcisti na Ukrajine hovorili, že je aj duch strachu. Že tam už nie je to, by som povedal, tam už to nemá dočinenia so zosnulým ani tak, ale skôr to je už dočinenia už s tým temným svetom. Lebo aj v nás sú od malička naukladané strachy. Či zo školy ešte, zo škôlky, potom zo zamestnania, rôzne veci, ktoré vlastne sa do nás ukladajú cez informácie, správy rôzne, možno zlé skúsenosti a my sme toto zo seba nedostali, nevymodľovali sme to. Sa to tam kdesi ukladalo u nás rokami. A práve toto môže tak, jak vyvolávať takého ducha, alebo privolávať takého ducha strachu. Potom ten nočný strach majú ľudia, alebo nevie zaspať, alebo strach z príchodu nejakého ducha, alebo takéto veci. Majú to aj mladí ľudia, lebo zo skúseností hovorím, že prichádzajú aj mladí ľudia, študenti stredných škôl s takými vecami. Tak tam je potom, tie sa to uzdravuje tou ďakovnou modlitbou. Ďakovať najprv za negatívne veci. Pre nás, z nášho ega pohľadu, ďakovať za negatívne veci, aby sme sa oslobodili. Lebo my, keď sme tú negatívnu vec neprijali, ktorá bola v našom živote, my sa stávame otrokmi, naša duša sa stáva väzňom toho ducha neprijatia. Darmo ja sa modlím, slúžim Bohu a to navonok, telesne, fyzicky. Aj chodím do chrámu, si poviem, modlím sa v chráme, ale duša sa môže stať väzňom
toho ducha neprijatia alebo ducha nejakého protestu voči tomu. Môže tam byť aj neodpustenie voči samému Bohu, hej, že prečo Boh to dovolil, prečo Boh mi vzal toho človeka. I také veci môžu byť, alebo prečo dovolil Boh túto udalosť do môjho života. Čiže toto ďakovať, ďakujem ti Bože, lebo viem, že to bolo Bože dovolené, že ty si to dovolil pre moje vnútorné dobro, nepríjemnú situáciu, nepríjemnú vec, že to všetko, čo ty si Bože dovolil, doteraz do môjho života bolo dobre. Čiže v tomto duchu preďakovať. A je taká skúsenosť, že napokon ďakovať aj za pozitívne veci, hej, pre nás, nášho ega pozitívne. My sme tak vychovaní vlastne, že dobre je len toto, čo je príjemné. My nechceme trpieť, hej, bo sme pyšní, nechceme prijať utrpenie, hej, to je už vec nášho ega, ego, ktoré vlastne ide viac za príjemnosťami. A príjemnosti nás tiež robia neslobodnými, bo príjemnosť, ona vyvoláva nás tiež nepokoj, myslím, tá emocionálna príjemnosť, lebo človek sa potom bojí, že o tú príjemnosť príde. Ja keď hľadám teplo mimo Krista, stále sa naťahujem za tým jablkom, jak ten Adam. Čiže preďakovať tie veci, že všetky veci, ktoré Boh dopustil, hovorím, je to veľmi ťažké, ale treba sa cvičiť v tom, také celoživotné duchovné cvičenie, že preďakovať tie veci, povedať si aj 100-krát ďakujem, alebo niekoľkokrát, alebo aj keď človek má čas na to cez deň si povedať. A je taká skúsenosť, čo potom hovoria ľudia, že odišli aj tie nočné strachy, odišiel ten duch strachu. Potom si už ľahali spokojom a nemuseli mať či zapnutý televízor. Božia voľa je vlastne v ďakovaní, v našom ďakovaní, tak aj píše Pavol, že za všetko ďakujte. Filipánom 4:7. Čiže nie za skoro všetko, za všetko, hej, za všetko ďakujte. Čiže tým pádom vlastne ja privolávam Kristovho ducha, dostávam sa do sféry Kristovho ducha tým ďakovaním. A tedy aj moja duša je už chránená od tých negatívnych vplyvov zla. Pred úplnou rozlúčkou, otec Petričko, je tu v tom množstve až stoviek SMS-iek, sú tu rôzne prosby o vašu modlitbu, či už za odstránenie vzťahu s alkoholom a ďalšie vážne problémy. Môžeme teda sľubiť našim poslucháčom, že budete na nich myslieť a na tých problémy vo svojich modlitbách? Budem tak zahrňavať všetky do svojich modlitieb aj liturgických, kde vlastne môžeme hlavne ako v našom obrade pri proskomidii, kde vlastne kňaz kladie na diskos tam čiastočky chleba za živých aj za mŕtvych. I za tých, ktorí vlastne sa zdôverili alebo zverili mne do modlitieb, vlastne za ľudí, ktorí prichádzajú tu, za ľudí, ktorí prosili možno nejakú rádu a pomoc. A hlavne za tých, hovorím, čo prosili o modlitbu, že budem potom pamätať na nich aj vo svojich osobných, aj vo svojich liturgických modlitbách. Tak ďakujem tiež všetkým i za pozornosť, všetkých pozdravujem, všetkým prajem veľa duchovnej síly, veľa svetla, veľa požehnania, veľa lásky v sebe, aby mohli dávať aj iným. Tiež ďakujem za trpezlivosť, že na niektoré sme otázky odpovedali obšírne, lebo mnohé otázky boli podobné, tak sme sa snažili trošku tak obšírne rozprávať s pani redaktorkou, takže ešte raz ďakujem hlavne za pozornosť i za trpezlivosť so mnou. Ja tiež veľmi krásne ďakujem. Dovidenia. Dovidenia. Sláva Isusu Christu. Ja počas týchto záverečných minút už len doplním, že naším dnešným hosťom bol grécko-katolícky kňaz, exorcista Ľuboslav Petričko. Reláciu pre vás dnes vysielali hudobný redaktor Ernie Murín, zvukový majster Robert Najdák a redaktorka Mária Čigášová. Ďakujem vám za pozornosť a želáme vám pokojnú dobrú noc. Do počutia.